ako vznikal zrúb. Dopredu sa to všetko vypíli a už behom troch dní to všetko poskladali tak, ako to vidíte. Ktorý sa stal srdcovým miestom celej rodiny. Je to rodisko mojej svokry a manželovej maminky. Chodieval som sem ako dieťa na prázdniny. Všetky zákutia som tu poznal, každú jednu časť. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.